Pravdepodobne projekty sa posunuli, na stránke mesta sa objavili nové materiály ohľadom zateplenia škôlky, možno aj škôlok. A teda preto som dnes tu, aby som sa vás opýtal, ako sa to ďalej posunulo a hlavne kedy sa začne s rekonštrukciou škôlky, škôlok. Jo. Áno, posunulo sa to, je to pravda, pretože celý ten proces, ktorý je pomaly neskutočný, jednoducho to svetielko na konci tunela sa nejak už priblížilo konečne a jelenisko by sme mali už začať rekonštruovať. Máme tam zmluvu s firmou, ktorá uspela v overenom obstarávaní. Takže máme tam stanovené podmienky, kritéria, za ktorých cena je tam stanovená. Mali by sme začať teda od začiatku budúceho mesiaca. Všetko by malo byť pripravené. Doba realizácie, sa mi zdá, že tam, neviem či presne, niekoho okolo 60 dní. Takže mali by byť vymenené otvory, výplne, zaizolovanie, nové vykurovanie, proste škôlka ako nová. Dobre, ale, je to viazne, teda, keď je to schválené? My už vlastne sme čakali len odobrenie od orgána, ktorý je odborným garantom v tomto operačnom programe. To je Slovenská inovačná energetická agentúra, SIEA, ktorá vlastne má ešte oprávnenie odkontrolovať celý proces obstarávania, neviem, či sa niekde nepochybilo v projektovej dokumentácii, či je všetko vydané, povolenie so stavebným zákonom a ja neviem čo všetko. Či je to v súlade s platnou legislatívou to, že to môžu jednoducho odobriť a spustiť a samozrejme aj v súlade so zákonom ohľadne čerpania štrukturálnych fondov. To znamená, že to už teda máme k dispozícii a ideme teda na to. Samozrejme firma aj management škôlky. Ja si myslím, že s firmou aj s managementom škôlky, pardon, sa to už dohodlo od začiatku júla, takže to je ako skoro zajtra. Už áno. Keď to budeme vysielať, možno už to aj bude prebiehať. Už to pomaly tam vysťahovať. Skúste sa potom presne čo opýtať, ako si to pani riaditeľka dohodla, lebo ja neviem, dokedy budú hrnčeky prenášať, neviem, čo všetko stade, lebo je to úplne logické. Všetko to, čo bude potrebovať pani riaditeľka počas odstavenia tejto škôlky z toho vybavenia, ktoré je tam, tak jednoducho si musí zabezpečiť, aby to mala k dispozícii v druhej škôlke, aby sme to vedeli zvládnuť za toto obdobie. No dúfam za tedy, že nám schvália aj škôlku Sládkoviče, lebo vlastne je schválená, ale zase riadiaci orgán také veci, že a už niekedy sa aj pousmejem, ale už si hovorím, ako už nejdem sa rozčúvať, fakt sa len pousmiem, lebo posledná pripomienka z riadiaceho orgánu bolo, že prečo nemáme bezbariérov vyriešenú na hornom poschodí? No keď ho máme podľa projektu riešené na prízemí, je logické, že keď budeme mať niekoho handicapovaného, či už rodiča alebo dieťatko, no tak ich nebudeme vláčiť po poschodiach. Takto pri novom projekte spravíme dole, projektanti dneska dokážu všetko vyriešiť bezbariérov a pritom je oveľa jednoduchšia a menej nákladnejšie ako riešiť bezbariérovosť na horných podlažiach. Takže, no ale zase sa len pousujem, sa rozčulovať nejdem. Takže možno aj tí chlapci, ktorí tam sú teraz noví, im dojde, že už treba robiť. A že my už čakáme v Žarnovici 2 roky s hotovým vydaným stavebným povolením, kedy teda niekto. Tak dúfam, že aj to svetielko v tejto druhej škôlke sa nám približuje. Ale ako, ja som väčší optimista, lebo inak by som tu nemohol sedieť. ale bude to tak. Dobre, takže toto je škôlka Jelenického Osládkovi, čiže som vám čo to povedal. Takže uvidíme, keď sa už umúdri a riadiaci orgán povie, dobre, OK, pán primátor, spustite, ja neviem čo, verejné obstarávanie, tak ideme na to, lebo tam je trošku iný postup ako tu. Mhm. Takže potom už len pustíme verejné obstarávanie, podpíšu s nami zmluvu o NFP, s obstarávateľom zmluvu o dielo a tam už ideme, tam už to nebude podliehať iným nejakým metodickým inštitúciám, lebo materská škôlka Sládkoviča, to je rekonštrukcia, prestavba a dostavba, to je z takzvaného operačného programu integrovaný regionálny operačný program, to znamená, to je ten IROP,
až si to niekde. A toto je z operačného programu Životné prostredie a toto je vlastne zníženie, len zníženie energetickej náročnosti. To znamená, že všetky nevyhovujúce izolácie, pretože to bolo ešte voľakedy staršími technológiami stávané, takže na tej Ilemnické všetko ideme povymieňať, čo už nesplňa dnešné štandardy a požiadavky, čo týka energetickej náročnosti. Preto vlastne, keď budeme šetriť energie, šetríme aj životné prostredie. Takže materská škôlka Ilemnického pre starších, preglejkárska, ide byť rekonštruovaná z peňazí z operačného programu Životné prostredie, tým, že vlastne ušetríme energie za izolovanie, ale hneď pritom využijeme celý rozsah, zastaralé kúrenie, už nie tak efektívne vykurovacie telesa a teda proste už, aby bol skutočne inteligentný vykurovací systém, aby nám to nekúrilo hocikedy, nekúrilo nám to cez okná a podobne. Stále. A napríklad stále. Takže toto je z operačného programu z jedných peňazí a toto je z druhých peňazí, viete, lebo aj my to musíme robiť tak, že keby sme išli do dvoch operačných programov, teda do jedného operačného programu, tak ako oni v Bratislave nerozmýšľajú, jej, á, tá Žarnovica, to sú koťuhy, oni chcú dva projekty, jeden im musí stačiť, nie, tak my budeme mať jeden zo životného, jeden budeme mať z tohto a myslím si, že nám to postačí, pretože tu sa aj zvýši kapacita na Sládkoviče a určite je to taká centrálna škôlka. A pri tejto, na Ilemnického, pokiaľ by takáto služba do budúcna nám nepostačovala, tak tento priestor má ešte potenciál, aby sme ho využili. Tento už bude pomerne vyčerpaný, ale samozrejme, že tento ide z iného operačného programu, lebo viete, že z minulosti sa tam celá jedna nadstavba nedostávala. Celé sa to tam na streche bola IPA donedávna, my sme to preplechovali ako... Poviem to v úvodzovkách celé zle, hej, ako v slengu dnešnej mládeže, celé zle. Takže preto tam ideme do väčšej investície, do väčšej rekonštrukcie, aby sme už túto ustanovizem dostali do takej podoby, že ten potenciál aj toho územia bude vyčerpaný, lebo viete, takéto zariadenia ešte spraviť pre mega väčší počet, ja neviem, detí, to by nebolo únosné v tomto prostredí, pretože musíte tam zabezpečiť, aby rodič prišiel bezpečne, buď motorovým vozidlom, s dieťatkom tam. Už je tam veľa tých inštitúcií, je tam špeciálna základná škola, je tam základná škola Andreja Kmeťa, je tam kultúrny dom, je tam základná umelecká škola. My sa postupne snažíme trošku skultúrňovať to prostredie. My teraz ideme zrekonštruovať tie parkoviská, neviem, na zastupiteľstve to ste videli. Takže celé to územie ideme už tak nejak dávať do súladu a myslím si, že aby potom už dlho nikto na to nemusel nejak extra šiahať. Takže tento restík ešte musíme dobudovať, fakt spraviť z toho peknú škôlku s pekným okolím a venovať sa iným veciam. Takže dúfam, že byť tento proces schvaľovania v prípade Sládkovičej, ja počítam, že do 2 mesiacov potom zverejným obstarávaním, že by sme to mohli stíhať tento rok, keby to veľmi dobre išlo, ale nechcem to zase siliť. Chcem radšej byť istý, že túto školku budeme mať na komplet hotov, že tie detičky budeme môcť maximálne využiť na Ilemnického zrekonštruovanie stadia, ale to pokiaľ sa táto odstaví. Takže pre mňa je jasné, alebo dôležité, aby to bolo mimo zimných mesiacov, pretože to veľmi, veľmi komplikuje situáciu mimo vykurovacieho obdobia, alebo v týchto podmienkach nejaké dočasné riešenia jednoduché nemôžete si dovoliť. Jednoducho počas takýchto musia byť fakt dobré a tie dobré riešenia potom náhradné sú aj finančne náročné, takže nebol by som rád, aby nám to kolidovalo v to obdobie. O rekonštrukcii obidvoch škôlok. Takže toto, keď ukončíme, potom, keby nám to už schválili, už to nechám na nich, už to nejako prežijem. Lebo vieme, že máme projekt schválený, len sa teraz vlastne budeme dohadovať, aké budú oprávnené poskytnuté oprávnená výška nenávratného finančného príspevku a podľa toho my si nastavíme naše spolufinancovanie našom rozpočte. Takže toľko k materským škôlkam. Tá Ilemnického, berme to teda, že od nového školského roku, treba od septembra, by už teda eventuálne mohlo byť. Iné sa pokiaľ tam spýtať. Nebude zase niečo vyčudené, viete, lebo keď otvoríte nejaké stavby, ako sme otvorili, ja neviem, Zúšku, kultúrny dom, tak ako... Polkáreň.
No, tá kokain, tak. Ale ja som rád, že sa chlapi tam aj tešia z toho a rád sa tam pôjdem pozrieť. Ale lebo, čo to stálo? Aj, čo to teda stálo, aj peniazy, aj dohadovania sa s tým projektom. Iné som sa chcel spýtať, hej, už kedy bude, tedy bude. Pôjde, dojde k nejak navýšeniu alebo obnove aj inventára tej škôlky. Už samozrejme nie z projektu, ale teda, či sa tam kúpia nové koberce alebo niečo obdobné, či sa ráta s tým, už keď sa to... Nemyslím si, že takto masívne, lebo čo sa týka materiálu technického vybavenia týchto škôlok, ako oni sú veľmi slušne vybavené. To treba povedať, že aj ten management, aj ten pedagogický zbor, ktorý tam je, oni všetko robia preto, aby fakt boli oprávnené nejaké požiadavky splnené aj z našej strany ako zo zriadovateľa. Ja, keď sa opýtate pani riaditeľky za posledné 2-3 roky, keď sa zlúčili tieto škôlky, v akom objeme sa obmenil tam inventár, no to ja sám koľkokrát čumím, ale ja to vôbec neriešim, keď niekto napíše a prejde to, ja neviem, nejakých sitov, že to je oprávnený výdavok, ja predsa na tým meditovať nebudem, či to tam treba, lebo tí ľudia, ktorí s tým robia, ja neviem, od pani kuchára a povedia, že to treba, no tak viete, ja som sa kvôli tomu ženil, že neviem variť, hej. Tak nebudem sa do toho predsa starieť. Ale vidím to v rozpočte, to som chcel len povedať, vidím to a už nad tým nemeditujem, že keď tam je 10 000 a posledné roky alebo 15 000 tam vybavenie, treba to jednoducho. Tí ľudia aj musia mať to materiálno-technické vybavenie. Takže nemyslím si, že tam treba nejak masívne dojsť. Samozrejme, čo sa rozšíria kapacity, budeme to musieť dovybaviť a budeme to musieť riešiť aj tie bezbariérové riešenia, ale to bude zase úplne iných peniazov, pretože ten projekt na Sládkoviča, ten je skutočne. Ten je prestavba, dostavba a pristavba. To znamená, že aj to, čo tam je, tak sa bude prestavovať a tam už bude oveľa väčšom rozsahu táto požiadavka oprávnená aj meniť. Aj bude to nevyhnutné podľa toho projektu meniť aj to interiérové vybavenie. Takže určite Sládkovičová áno, ale Jilemnického nejak razantne nie. A skutočne staré veci, nefunkčné veci v týchto školkách už neexistujú. To priebežne, fakt, hej? Áno, ten management škôlok, také veci, ktoré, ja neviem, dlhodobo sa neriešili, neodpisovali, nevyraďovali, nenakupovali nové, to už tam nikto neobkračuje. Fakt, ako oni robia s vecami, ktoré sú funkčné a slúžia na to, na čo majú a proste nejaké iné veci. Len to chcem povedať, že v tom nevidím vôbec dôvod, ale v tom projekte, v ktorom sa počíta, tak sa počíta aj v rozpočte a určite aj tu, keď sa ukáže časom, že bude treba niečo zabezpečiť, tak zabezpečíme. Nie, žiaden problém.